Vítame vás pri prvom vysielaní našej školskej televízie, ktoré nemôže začať ničím iným ako rozhovorom s najdôležitejším článkom školy, pánom riaditeľom Petrom Smolárom. No, vybrali sme 5 otázok, ktoré by sme my ako študenti tejto školy chceli vedieť. Nech sa páči. Keby ste boli teraz deviatakom, išli by ste na túto školu, aj keď ju tak dobre poznáte? Ja určite. Práve preto, že ju dobre poznám, tak by som si vybral práve takýto typ školy. Lebo v čase, keď som ja bol deviatak, tak bola iná doba, ináč sa ľudia mladí pozreli na ten svet. Dnes je to zase celkom iné, komplikovanejšie, náročnejšie. Tak keby tá situácia bola zhruba taká, ako vtedy, aj vtedy ma už technika bavila a chcel som sa tomu venovať, tak by som si vybral práve takýto typ školy. Ako by ste sa teda charakterizovali vy ako študent? Boli ste skôr ten neposlušný typ alebo tichý bifloško? Ťažko je to zrovnávať tú situáciu pred, ja neviem, 40 rokmi a teraz. Vtedy my sme boli taká generácia iná, primeraná na tú dobu. Teraz je to zás trošku ináč vnímané. My sme sa tak vo všeobecnosti učili celkom prirodzene, lebo nás to bavilo. A vtedy nebolo dostatok takých všelijakých multimediálnych prostriedkov, tedy sme si všetko museli ako pracne zohnať, načítať cez časopisy, cez knihy. Vlastne dostať sa k nejakým informáciám bolo veľmi zložité a možno, že o to viacej sme si vážili tých učiteľov, ktorí nám tie informácie sprostredkovali. Dnes tie multimédiá poskytujú v podstate čokoľvek, tak tí žiaci si môžu vybrať, môžu porovnávať, môžu hodnotiť. Takže nie je taký hlad po tých vedomostiach, ako to bolo v tých mojich časoch. Možno, že to bolo dobre. Neviem, to by možno, že sme sa mohli rozprávať my dvaja o tom, že či je to teraz lepšie, alebo to bolo vtedy lepšie. Keď teraz máte tie informácie v podstate prístupné veľmi jednoduchým spôsobom. Takže možno, že práve ten tlak na to, že sme museli tie informácie hľadať, tak sme sa asi aj lepšie učili a vôbec aj príprava na vysokú školu, aj ísť študovať ďalej, bolo vnímané trošku ináč ako teraz. Vtedy sme sa museli ozaj intenzívne starať o to, lebo ten výber bol tvrdý, aj tie príjmačky na vysokú školu boli dosť náročné. Takže sme sa učili a v tej partii, v ktorej som ja bol, tak to bolo také akože, som povedal, prirodzené. Neboli sme jednotkári, ale určite som nebol jednotkár, ale možno, že najhoršiu známku, ktorú som mal, čo si pamätám, na strednej škole, to bola trojka, ako na vysvedčení. A to si myslím, že to bolo z chémie, niekedy v prvom ročníku. Alebo ešte vtedy bola chémia, ako aj na odborných školách. Ale tak chémia nebolo to, čo ma tak ako bavilo. Tak preto možno taká horšia známka. Ale to bolo tak vo všeobecnosti, ako v tej triede chalani, ktorí sme boli, to bolo tak normálne, že mali takéto známky. A poznámku žiadnu v žiackej knižke? A poznámky boli určite, tak bolo aj také, že aj sem tam nejaké záškoláctvo v tom vyššom ročníku a tak. Ako to je normálne, to patrí k tej dobe, no tak ja neviem, postuškové a takéto veci, že sme si dovolili trošku aj neísť do tej školy. A aj všelijaké veci sa diali na tej škole, ani nic nebolo také, že niečo poškodiť alebo niekomu poškodiť. No ale tie dôsledky potom boli vtedy na tú dobu ďaleko prísnejšie, lebo sa robili
osobné hodnotenia na žiakov. No a tam už keď ste dostali do osobného hodnotenia, že žiak tak ušiel alebo blicoval alebo čo, tak ono sa to nieslo až na vysokú školu, také hodnotenie. Tak ten režim bol taký tvrdý, prísny, ale aj vtedy určite sme vedeli si trošku uľaviť z tej školy. No, myslím, že veľa študentov v našej škole zaujíma to, že prečo máme 8 hodinu, našu obľúbenú. No, keďže väčšina škôl tu v okolí to zvláda aj bez nej. No, otázka je, že ktoré školy v okolí, keď si zoberiete gymnázia, napríklad v okolí, ktoré sú, gymnázium je najľahšia škola na štúdium. Najľahšia, možno, že to znie paradoxne, ale keď si uvedomíte, že oni sa učia 8-9 predmetov, 4 roky furt tie isté dookola, nemajú žiadne niečo navyše, aby vôbec nabrali viacej hodín, tak majú ešte cvičenia, majú semináre a neviem čo. Takže pre nich je veľmi jednoducho urobiť ten rozvrh aj na 7 hodín alebo na 6 a dosť. To naše štúdium je o to zložitejšie, keď hovorím o technickej škole, že tam je odborný výcvik a podiel toho odborného výcviku je ako z roka na rok väčší, že počet tých hodín odborného výcviku stúpa a tým pádom sa zmenšuje časový priestor na teoretickom vyučovaní. Takže my musíme vlastne za 5 dní dvojtýždňového cyklu odučiť tých 33 hodín, ktoré máme k dispozícii v rámci dvojtýždňového cyklu. No takže ten časový priestor sa zúži, tým pádom sa to nahustí až na tie 8 hodiny. Väčšina z nás vás pozná len v obleku. No nájdu sa vo vašom šatníku aj tie plaky alebo mikina. No, tak určite, ja doma nechodím v obleku, tak prvé čo urobím, keď budem, tak zhodím všetko zo seba a sa prezlečiem do takého voľnejšieho oblečenia. Pokiaľ nie je vyučovanie, tak ja chodím aj športovo oblečený, alebo cez víkend ma môžete stretnúť aj tak, aj v rifliach, aj všelijako. Je to možno taký štandard, ktorý sme si mi zaviedli, keď som nastúpil do funkcie. Niektorí tí starší kolegovia to držia, napríklad hlavní majstri, tí takisto chodia v obleku stále. Niekedy, ako oblek mám, ale nemám kravatu, ak ste si všimli. Ten štýl alebo ten bontón spoločenský už je dneska tak nejako uvoľnený, že už je povolené, tak je akceptovateľné také ležernejšie oblečenie, že to nie je až tak nutné. Ja osobne sa ako cítim dobre v tom obleku a na druhej strane tá funkcia vyžaduje trošku také oblečenie spoločenské, pretože to sú ako dennodenne návštevy, kde rodičia chodia, alebo s firiem prídu, alebo proste cudzí ľudia z redakcií, takže sa stretávam stále s množstvom ľudí cudzích. A ja si myslím, že to sa tak patrí trošku, aby pri tom spoločenskom styku človek aj vyzeral na nejakej úrovni. Takže preto, ale ako v tom voľnom čase ja som rád v takom aj športovom štýle alebo ležernejšom. Vieme, že sa blížia aj ďalšie voľby riaditeľa. A keby ste ich zase vyhrali, o čom nepochybujeme, tak máte nejaké vízie do ďalšieho obdobia alebo niečo, čo by ste chceli zmeniť? No voľby idú a budú v marci tohto roku. Je to z toho dôvodu, že funkčné obdobie riaditeľa školy je 5 rokov. Na všetkých stredných školách, čiže tento proces prebieha v zmysle zákona. Takže bude to aj u nás, pretože končí funkčné obdobie. Chcem pokračovať ďalej, ale to tam nie je o to, že človek vyhrá, to je o to, že či tá komisia si ho zvolí, to je poprvé. Po druhé, či ho zriadovateľ bude akceptovať.
pretože to nestačí len zvoliť riaditeľa vo voľbách, ešte zriadovateľa musí akceptovať a môže povedať, že nechce takéhoto človeka, mu treba voľby opakovať. Otázka je ešte ďalšia, že teda ako sa človek dohodne, alebo ten nový riaditeľ na pracovných podmienkach, pretože zmluva sa uzatvára so zriadovateľom, Žilinským samosprávnym krajom. A takže tých otázok, že či človek bude riaditeľom alebo nebude, to je úplne otvorená otázka. Do volieb sa môže prihlásiť každý, kto spĺňa tie kritériá. No ale keby to teda tak vyšlo, že budem na tých ďalších 5 rokov, no tak určite chcem dotiahnuť túto školu do takého štádia, že aby sa začali robiť rekonštrukcie. Oni sa mali začať už robiť pred 3 rokmi, no len tá situácia proste z hľadiska verejného obstarávania ďalších komplikácií, ktoré sa vyskytli, sa tak skomplikovala, že sa to vlastne celý proces zastavil. No ale už teraz som urobil prvé kroky na to, aby sa to znova obnovilo, aby sa to pohlo ďalej, tak je celkom reálne, že budeme rekonštruovať školu, to znamená okna, fasáda, osvetlenie, sociálne zariadenia, internát, sociálne zariadenia, tepelná sústava a proste takéto veľké rekonštrukčné veci. No a s tým súvisí samozrejme aj vnútorný interiér školy. Zatiaľ nechceme robiť nejaké veľké zmeny, nejdeme ani do maľovania priestorov, nejdeme ani do nejakých výmien, ja neviem, dverí a takých vecí, pretože ak sa bude robiť tá veľká rekonštrukcia, tak proste bude búranie, sekanie, prachu všade bude a tak. Takže čakáme, ak prejdú všetky tie výzvy, ktoré sú naplánované. No, čiže hlavne tie rekonštrukcie, vonkajšie, vnútorné, tak aby tá škola už vyzerala naozaj slušne, aj zvonku, aj zvnútra, aby mala ten tepelný režim, aj energeticky, aby bola urobená tak, aby sme šetrili tie mzdové prostriedky, pretože to prinesie ako následné veci. To znamená ďalšie šetrenie finančných prostriedkov, znamená to, že môžeme investovať do študentov, do rozvoja, do techniky, do softvéru. Takže ja sa tak nádejam, že keby toto vyšlo, tak škola naozaj zase podskočí výrazne dopredu. No a pochopiteľne máme pripravené ďalšie projekty na rozvoj. Rozmýšľame, že by sme vstúpili do duálneho systému s technickou školou. Chceme robiť veľké obsahové zmeny na umeleckej škole, pretože tamto chystáme smerovať úplne iným spôsobom a s inou technikou. Robíme teraz taký prieskum u 8-akov, u 9-akov, či by ich to zaujímalo, takéto smery. Hovorím o nejakej multimediálnej technike, o aplikáciách cez YouTube, cez animácie a podobné záležitosti. No, máme rozpracovaných veľa vecí v každom odbore, takže to je robota na niekoľko rokov naozaj. Pánovi riaditeľovi ďakujeme za rozhovor a tešíme sa na vás pri ďalšom vysielaní. Ďakujem pekne.